Počkej, pre začiatkom videa by som vám chcel povedať, aby ste dali odber na tomto kanáli, kto volá sa Gamerboy. Nebojte sa, povedz sa, koľko je v službe, má len, akože v službe od 2 rokov a má len 3 odberateľov, takže by som mu ten odber mal povedať. Šup, teraz pre video. Nazdar, ani vás jenom asi tomu ďalšieho videa, tentokrát tu mám, tentokrát som na serveri Kubecraft, IP adresu budete mať v popise, ja vlastne ja neviem, IP adresu proste, ak ste proste prihlásený, môžete ísť na tento server, je tu proste random, urobený, a dneska tu máme Skyblock, práve že to. Myslím, že tu asi nekonečný zdroj, teda akože cobblestone generátor nepotrebujeme, ale hneď už zo začiatku, ako som sa pripojil, tu máme nekonečný zdroj vody, čo akože veľmi dobre. Máme tu normálne už hneď aj takýto velikánsky strom, no už tu máme aj zasadené repy, ja som omylom jednu pár vytrhol, ale ja to už ďalej nebudem zdržovať a rovno poďme na to. Takže čo by som teraz spravil, nič iné než naťažil toto jedno drevo, ale dúfam, že... Wow! Sú coiny. To sú aj coiny. To som ani nevedel vôbec nič. Tá, to je presne to, čo hral vtedy Siri a Kari. Nice. No, tak ja ho asi budem kopírovať, tak sa za to spravím. Kam to listy nejde znišiť? Ba, ide znišiť, tak na pohodičku. Dobre, ja to takto spravím a čo? Vraj som splnil nejaký quest ako na tom one bloku, že niečo splníte a už niečo máte počkať. Nespavnulo sa nám tu napríklad nejaká čestka. A neviem, skúsi sem quest. Tá neviem čo, ja neviem po anglicky zase. Dobre, to dreva tu je strašne veľa, ja by som z tohoto plánoval urobiť sériu. Chcete, aby som z tohoto urobil tiež sériu, budem mať 3 série. Skyblock, Skyblock na jednom bloku, Skyblock na serveroch, to nazvem toto, nejako tak. No počkať, nie je tu skrytá čestka pod tým náhodou? Neviem, kameň by som mal mať pod ostrovom, takže ja ani generátor nepotrebujem. Ale myslím, že ale ako sa... Lebo vidím, že tam sú voľaké veci, takže nejaké miesta, že neviem ani o čo sa tam vlastne jedná. Dobre, čiže... Doprčiť, to som nechcel. Je čas urobiť asi tak nejaké tie nástroje konečne. Nevšimajte si to? No dobre, už máme stack ironác. Dobre, urobím si crafting table, urobím si sticky nejaké, question complete. Ja som zase urobil. Wow. Dobre, na čo sa už urobiť tie nástroje, nebudeme sa zdržovať niečím takým. Takže quest complete. Dobre, čiže ja najprv si vycraftím krumpáč a potom rovno aj kamenné veci. Čiže idem trošku dole. Mal by som mať kameni tu. Easy. Neviem, čo tam dávajú tento cobblestone, keď z toho. Ale počkaj, čo keď teraz, keď tento kamen, tak to sa prepadne. Dobre, neprepadne. Dobre, ja to takto začnem tu obrábať. Dobre, neviete, ja budem radšej takto furt kopať. Lebo tu už je také, niečo také parádne, čo už by sme si mohli naťažiť kameň. A tu už je toto, čiže to znamená, že tu už asi koniec. Tu si robíme takú podzemnú izbu, čo vy na to hádam. Toto je iba prvýkrát robím zatiaľ, easy, toto takto naťažím. Ináč ozaj, zavol som nám a vlastne to môžem dať ako na intro. Aby ste dali odber na kanále Gamerboy.
takisto aj iným ľuďom. Dobre, na čo sa už urobiť iné tie také veci. Dobre, začínam tu taká noc. Fú, dobrá. Na vúci diel by sme niečo, by sme sa išli dostať niekde tam, skôr, nemôžem zoomovať, ale v Kinemasteri to zoomnem. Keď striacom problém. Dobre, na čo sa už si urobiť kamenné veci. Dobre, ako napríklad sekera, krompáč, lopata. Dobre, ogiaľ nemám sticky. A ešte si spravím meč, hlavne meč. Čo je to difficulty hard? Dobre, toto si dám sem a toto sem. Až tu mám motore. Mali by tu byť aj orečka, tak ja neviem. Čo by som ešte teraz ešte niečo spravil? Najviac by som si pozbral tieto saplingy, potom to tu trošku aj rozšíril. Na ice. Lebo veľa ľudí mi vravelo, na to skúsim, natočiť proste, že nie na survivale, ale na nejakom serveri. Na nejakom serveri. Dobre, teraz to drevo sa nám bude troška rýchlejšie. Neviem, škoda, že to nie sú nejaké tie rudy. Fú, kebyže to spadne, to by už bol problém. Ja nič. Dobre, ja idem pracovať na tej izbe. A akože mali by tu byť orečka, nie? Nie sú tu orečka. Či kamen tu je? OK. To vieš, že craft a wooden pickaxe. Lebo tu je naša taká izbička, je budeme prenocovať. Ale keď tu je taká noc proste. Za to proste ani akery nie prežiť. Čo to je pivo bieloruské? Kielbasa ragajčovská, s gošťom halucha, whisky je a agurci. Čo to je pivo bieloruské? Kielbasa ragajčovská. Idem zatiaľ na ten ďalší diel pripraviť. Neviem. Dá sa tu čítovať? Teda môžem, kebyže môžem vedieť, neviem. Neviem. A iba takto skúsim. Team set. Daj. A nie. Ale keď spôžem tieto priateľ, neznamená, že môžem čítovať aj na OneBlocku alebo Skybooku. Ja tam nikde nečítujem. Ja keď začnem natáčať video, tak buď spočkám, keď idem, alebo keď sa radšej budem. Ozaj, to som chcel vykraftiť ešte motýku. Ja neviem, prečo mám kamen tu tak. Dobre, máme tu peknú farmu repy, čiže to je repa. Žepa. Jo, aj Kanado. Je to aj v čete? Nie to v čete. Jo, aj Kanot. Dobre, máme tu zatiaľ, počkať. To je krásna farma normálne. Máme tu náš nekonečný zdroj vody. Dobre. Ešte ľudia, ja zajtra, alebo niekedy, vlastne ja zajtra mám zabíjačku. Nevadí. Niekedy by malo byť video, kedy si ustanovím cieľ, že kedy vyjde to, lebo že mám trošku toho veľa. Ináč ľudia, napíšte do komentárov, či chcete splejagy aj viac videí, lebo veľa ľudí mi tam písalo, že mám natočiť ďalší diel. Napríklad nejaký ten, že teší sa na ďalší diel, ale ja to pre vás spravím, keď chcete. Ja budem teraz podľa vás robiť. Škoda, že sa mi ten skin nenačítal. Kamo, nedá sa že vyhrať? Buj items, počkaj, dá sa tu kúpiť itemy, ale ja nemám tie také coiny. Ja neviem, čo sa tu dá ešte všetko kúpiť? Nič? Vraj nemám peniaze, tak nič. 30 coinov by som potreboval, ale... Tak počkať. Ja by som šiel aj... Ja sa šiel...
No, ja by som šiel počkať. Dá sa to tu aj v tomto onom, Dinčanovi. Kam, čo som to ja oné teraz? PvP Neu? Počkaj, ne, ako zaseká. Ono by sa to nesekalo, kebyže nenatáčam. No a teraz čo? Ja neviem. Kamo, čo keď ma to teraz vrátí na ten skyblock? Úplne čisto nový a všetko od začiatku. Hej. Nie Skywars. Ja chcem na skyblock. Skyblock. Ja je dobre. Ono ma to semka vrátilo. Fú. A toto nám už vyrástlo krásne, tak to oberem. Nie, teraz to nechcem žať. Ne, teraz nie. Kámo, čo keď mi to spadlo do vojdu? Čo ja som to rýchlo brával? Dobre, má tu nejakú parádnu farmu. Dobre, neviem, čo mi to tu vypisuje. Ani ma to nezaujíma, sorry, mňa to nezaujíma. Chápete, ohnieval, to nezaujíma. Dobre, ja zatiaľ toto takto posadím. Skoro som na to vstúpil. No a myslím, že by som... Fú, akoby, že spadnem. Keď už mám ten quest hotový, ty kozmám, no je vonku fúka vietor, vy to ani nevidíte. Natáča mi to vôbec, áno, natáča, no veď preto. Neviem, čo som to teraz robil za sprostoť. Tak to napravím. Tak, no, my to máme napravené. Dobre, aby som si... Ja neviem, čo teraz vyšlo zbrať. Ja som išiel aj v dnešnom dieli. A to mám v pláne na budúci. Počkať. Ono to zase narastlo. To rýchlo rastie. Počúvajte ma, hej. Počúvajte ma. Come on, no ja nie, ja sa už mám aj tiším, ak to mám normálne toľko. Ja konečne budem vydávať video časy, že nemal som čo točiť, tak som proste narazil na Skywars, teda na Skyblock. Bigé. Miner mne zmenil. Počkaj, to si uložím, počkaj to video, potom si to po videu pozriem. Dobre. Ale to farma je, aké je tu oné? Game rule. Aký tu game rule, je to velikánsky game rule. Ja si iba na 5 sekúnd hneď podielá teda a potom, že bububu, že je to vyrastené. A ono to proste rýchlo rastie. To vyrastie asi tak za minútku, aha. Je tu veľké game rule. Tak keď som mal cheaty proste. To bude paráda teraz. Ja tu mám strašne veľkú farmu, hej, počúvaj ma. Jasné, ja som to už dneska probil, aj vlastne zasadiť oné, za chvíľku už nebudem mať drevo. Ale, čo zas, čo to tu je? Ja Skyblock menu, toto som chcel presne. Čo je Skyblock hub? Ja aj nemôžem tam ísť. Strom dám sem. Sem a sem. Možno, neviem. No ja si to tu rozrastím ako na tom skyblocku, ale tu je ani ten cobblestone genát, ale čo keď sa mi kamenné veci zničia? Čo keď sa to, neviem. Dobre, ja si to tu zatiaľ trošku takto porobím. Dobre, čisto som nechcel. Aj tak by skorej ten vyrastol. No tak. Nechajte ma! Remove sapling, no. Bože to. Čo už to nejde? Ja neviem, ako to tu proste funguje na tých serveroch proste. Haló. Čúvaj. A nemôžem to okolo dedinčana zasadiť? Tak nie, ja to chcem niekde zasadiť, ale keď nemôžem. Dobre, tak to tu niekde. A ešte ten jeden. Ten by som dal niekde. Fú, mám hlinu. Nemám hlínu. Jaké je tu game rule, mi povedzte. No a nie, on to tak rýchlo rastie na tomto.
len kvôli tomu toto som proste prišiel, to za pár minút naraz iba, ani to nezasadíte poriadne, tak ja potrebujem iba jeden sapling k tomuto možno. Ja potrebujem iba jeden sapling, dosť, hej, kľud, halo, nerastie, počúvaj ma. To tak rýchlo proste rastie, to je velikánsky game, proste to je game rule 100, kebyže to je game rule aspoň tá jednotka normálne. To je proste najlepšie na tomto serveri, že to tu rýchlo zjeď. Ty normálne skoro spadneš, ty sa takto zrazu na pre tebou proste zastane strom. Rýchlo to žari, to rýchlo a proste a tak ďalej. Aha. Zas už toto nariaslo, mne sa tu teraz one nechce s tým. Tak. Počkať. Dobre, ako dlho už natáčam? 15 minút, dobre. Tak, ja už mám proste nekonečný zdroj jedla, nekonečný zdroj vody, do frasa. Nekonečné one, neviem čo už. Je nekonečný zdroj vody, nekonečný zdroj saplingov, nekonečný zdroj dreva, dobre, nechcem to. Tak. Ja nemušo? Kamo, tie nástroje sa nemôžu potom zničiť? Taktože... Neviem, a čo som tým mečom ničil, alebo niečo robil? Dobre. Ja si zatiaľ uskladním to, zatiaľ veľa dreva a potom sa vám ozvem. OK ľudia, už tu mám konečne niekoľko natežených, čiže... Čo keby som sa ešte stihol dostať niekde tam? Ja sa vám ozvem, keď už budem niečo oné cez tam. Viete, tam. Ja mám zlú správu, to je nejaká bariéra, neviem. Aha, nedá sa to aj ťažiť. To sa proste nedá tam cez to preliesť. Keď to aj krumpačom vyťažím, to sa nedá, to proste tam je nejaká bariéra, takže je to o tom. Ne. A skúsim sa ísť aspoň tam vystavať, fám, že mi to pomôže nejako. Ľudia, nie, tá bariéra je sa asi všade ona. Ja už tu ani blok nemôžem dať, idem sem, ale ja sem už ani proste nemôžem ísť. To sa už proste takto nedá, more. Hej kámo, to je hádam to najhoršie, čo by som... Už som skoro spadol. Takže ono je to asi o tom, že vy si musíte iba takto urobiť celý islanda. Na to, aby ste mali výhľad a závideli, že čo je tam. Čo tam sú veci, no nič ľudia, čiže nič tam teda nebolo. Ja mám z tohoto urobiť sériu, napíšem to do komentára, ale už ani neviem. Ja už vôbec ani neviem, čo už mám asi s týmto asi tak robiť. Tak budem urobiť to, ako to sme mali proste na tom skybloku, ako robiť. Tak ja neviem, napíšem to do komentárov, ak chcete, že proste, aby som z toto mal robiť sériu a ja sa s mojej prednežné. Nejaké to video lúčim a toho dreva som si zbytočne robil, tak aspoň máme dosť na rozširovanie. So I said no, it was supposed to be my pants, I killed, what did you do to me? I killed, I know, want to free for champions, I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my cancer kill. What did you do to me? I killed down no one to free for champions. I can't believe it. Wait a minute!
said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. What did you do to me? I killed down no one to three for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. What did you do to me? I killed down no one to three for champions. I can't believe you're trolling.